Je tu ďalší diel série Rovnako Chris, nemám 5 životov, iba 4. Jednu napovedu, žiadne platné ovplyvnenie. A 3 body a som na striebornej úrovni. Ako sa nazýva včela samička, ktorá zbiela pel? Robotnica. Okejový zápas sa hrá 3 tretiny po 20 minútach. Koľko vozíkov treba na prevezenie všetkých krabíc? 15 plus 5 je 20. Ďalšia 20 to je 40. 60. Deleno 15, 4. Ktoré z uvedených slov je podstatné meno rodu mužského, neživotného? Ten batoh je mužský rod, neživotný. Harry Houdini bol známy iluzionista. Už som na tej striebornej úrovni. Kde sa nachádza slavná Habermanová vila? To už bolo veľakrát. A neviem, či to nebude nejaký Bludov. Áno. Bludov. Blížime sa k dennému limitu. Ján Amos Komenský zomrel v Holandsku. V ktorom štáte Južnej Ameriky je úradným jazykom portugalčina v Brazílii? Kto sa stal majstrom najvyššej hokejovej súťaže v Českej republike? Dal by som Kladno. 77, 78. Máme plný počet životov, dokonca by som mal dôjsť. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 11. 8, 11. 6, 11. No, to je tá horná. 11 a na spodu je 7. Tu zase pasuje to horné. Len tu. 4 krát 4 je 16, 18. Že by sa to horné sčítalo a vynásobilo rozdielom. 6 sčítalo to je 12 a rozdiel je 12 krát 2 je 24. Sčítalo sa 3 krát 1, sčítalo sa 8 krát 0 je 0. Dobre. To dabuje postavu Merč, že by Labus. Čo nachádza popoluška vo rieškoch? Oblečenie. V ktorom kraji sa nachádza mesto Plzeň? Plzeňský kraj. Koľko je na obrázku trojuholníkov? No, to mám vždy problémy s tým. Aký zvolím systém? Najskôr tento jeden veľký, z druhej strany druhý. Tretí veľký, štvrtý veľký, piatý veľký. No a potom... A takýto je ešte šiestý veľký. A potom siedmy, ôsmy, deviaty, desiaty, jedenásty. Výnimočne to vyšlo, jedenásť. Dosiahnutý denný limit.